Takže teda, ahojte všetci, dnes tu máme ľudia môj prvý story time zo školy, ktorý sa mi stal, nemám na neho pekné spomienky. No tak teda začneme. Takže pred začiatkom je dôležité pripomenúť, že v škole mala jedna moja spolužiačka elektrickú kolobežku. Je to dôležité pripomenúť, pretože bude to hrať celkom hlavnú rolu v našom príbehu. No. Takže ľudia, bol začiatok školského roka, neviem, koľko ako som bol, absolútne s ním, ani v aký rok bol, neviem, absolútne som to vtedy neriešil. No a vlastne vtedy môj kamarát kúpil kladko, od ktorej mal kľúč len on. Čiže vlastne, keď som niekam potreboval, som mi vždy tie kľúče musel dať, alebo mi ich priniesť po prípade. No a nakoľko mal ten kľúč len on, tak mi vždy sľuboval, že ty vole, s kľudne mi zavolaj, ja ti ho vždy donesiem, kam aj o polnoci ti ho donesiem, no. Určite. Takže ľudia, bol útorok, zdržal som sa na obede a ponáhľal som sa na výtvarnú, takže idem do skrinky, hrábem sa v taške, že vytiahnem kľúč a ja zistím, že ten kľúč nemám. Tak idem sa pozrieť naspäť do jedálne, či tam není môj kamarát, nie? Môj kamarát nikde. Akože sa mi tu prestalo páčiť, vole. Idem sa pozrieť po vecká, chlapňanský, či niekde, náhodou si nerobím potrebu? Nie. Idem sa pozrieť na horné poschodie? Nie, idem sa pozrieť do triedy niekamu. Ubehlo minimálne 20 minút, ja už som meškal asi 10 minút. A tak neviem, čo mám robiť. Takže, no a vtedy sa pri mne prezvolal môj kamar, tak zobral jeho papuču, kamo, vole, 300 kg a začal tam trvať po tej kladke, kamo. Skoro ju zlomil, ale už tiež musel ísť, takže zostal som na to sám. Stojím pri tej skrinke s mojou kroksou a búcham po tej kladke, zúfali úplne. Pri mne stojí kamarát, ktorý tam balí dievčatá. Ja tam úplne stojím ako úplný čurák, všetci čo okolo mňa prechádzajú, tak sa mi smejú. A vtedy ide okolo mňa, vole, školník, vole, ľudia, počúvate ma, na školníka mu vyzerá jak Maru, zo sám doma, kamo, proste, len bez vlasov, kamo, to je čistý Maru. No, tak tam stojím, ne, a školník sa tak na mňa pozrel, kamo, taký tam prišiel, akože, aký boj zachránca, ne. Išiel ľudia do jeho úžasného školníkovského kabinetu, ľudia prišiel so 10-metrovými štipačkami, prišiel ku tej kladke, a tlačí. Myslím, kamo, že tlať no že sa chce posrať, alebo čo? Druhýkrát. Nič, kamo. Marvovi to nejde. Tretíkrát. Kamo, počúvajte ma, on do toho dával toľko síly, že ja som myslel, kamo, že sa posrať. Keby som posrať, kamo, tak by bude taký trapač bolo, že sa ja posrám smiechom, kamo, akože. Milí moji ľudia, podarilo sa mu to asi až na 15. pokus to rozstrihnúť. A tie kamo štipačky boli fakt, že 10 metrové a veľmi silné, kamo, že s tým kamo normálne takomu rukou štíhneš, kamo. A môj kamarát, kamo, z jeho 500 kg papučov to skoro rozbil, akože. Ja tomu nerozumiem, aké medzi tým logika. No a tak mali sme rozstrieť tú kladku, ja som sa obul, hej, samozrejme, skrinku som zavral, kladku som tam dal, akože, chápete, akože ochrana, že keby, nie, aby to nejaké cíga nevykradlo. Vychádzam ľudia von zo školy, nasratý úplne. Už si hovorím, že sa nič nemôže posrať, najradšej by som niekoho zabil. A vtedy ho len vidím, jak ide na elektrickej kolobežke mojej spolužiačky. Vlásky mu vej, dievčata takto po ňom pozerajú. Kľúče mu tu visia. Zastavil predo mnou. Chcel mi povedať, aké to bolo úžasné. A ja som vtedy skričal, že ty hajzel jeden, ja ti tu volám, hľadám ťa po škole, meškám už hodinu a ty hajzel, máš tie kľúče a ty sa tu išiel previesť. Pritom som dneska hovoril, že nikam nechoď, pretože ja mám hudobnú, kamo. Tak som mu tam, kamo, skričal pre všetkými, kamo. Stál tam riaditeľ, pretože na mňa pozeral ako na čuráka totálneho. Kamarát len taký, že ups. No prídem na druhý deň do školy, kamarát sa mi pekne ospravedlnil, povedal mi, teda, že spýtal sa ma, že teda, že kto má kúpiť ten kľúč, ja mu hovorím, že ty, pretože si sa na mňa vysral, on taký, že dobré ľudia, a povedal mi, že mu mám dať za to peniaze druhý deň. Ľudia, on kúpil ten, ľudia, ja vám hovorím, že on kúpil tú kladku asi za 10 eur. A ja som mu doteraz nedal peniaze, ja som proste doteraz nedal peniaze, pretože som na druhý deň ochorel. Takže vlastne dostal peniaze a tá skladka bola, ma stala zadarmo, takže nice. Takže mega, takže ľudia, toto bol môj prvý story time, čo sa mi stalo, takže mám ešte veľa story time pre vás pripravených, teda ďakujem za pozeranie tohto story time, prajem vám pekný deň a vidíme sa v novom videu, tak čus!